No to ne. Dobrý deň. Že pri dobrý deň. Dobrý, komu šťastný. No. Lískať sa môže. Tak, dostala som zodpovednú úlohu, pretože môj predslov nemá byť vtipný. Túto milú úlohu budú mať rečníci pri stole, takže na mne je seriózny prejav. Ja sa pokúsim, ak dovolíte, budem ho čítať, pretože mám trému ako pred premiérou v divadle. Štatistiky hovoria, že 90% manželstiev končí zhruba po 7 rokoch rozvodom. Sú vytrvalci, ktorí si status ženatý, vydatá udržia až 14 rokov. To platí pre Slovensko, aj pre Česko a samozrejme pre Moravu. Skoro by sa zdalo, že ide o národný šport. Podľa ďalšej štatistiky, pokiaľ ide o samotnú svadbu, sa viac ako 80% párov zosobáši a potom aj veselí podľa vopred daných pravidiel určovaných tradíciou rodín, z ktorých pochádzajú. Predpokladám, že väčšina ľudí zo štatistického úradu spadá minimálne do jedného zo spomínaných prieskumov pod väčšinu. Čo ich upokojilo a hlavne utvrdilo nielen v tom, že ich práca má zmysel, ale aj v tom, že žijú správne. Teraz ale stojím pred dvojicou, ktorá je spolu zhruba 7 rokov a už len to, že tu rečním ja a naozajstný oddávajúci mi láskavo na chvíľu prenechal svoj post, teda pochopil, že táto dvojica asi nebude spĺňať kritériá úplne bežnej tradičnej svadby, je znakom toho, že štatistiky pre Aťku a Radana nie sú smerodajné. A najkrajšie je, že títo dvaja nepatria ani k ľuďom, ktorí búrajú múry na silu. Robia to jednoducho preto, že to tak cítia. Že je im jasné, že svadba je predovšetkým ich začiatok, ich zážitok, nie zážitok pre zvyšok rodiny, čím samozrejme nechcem povedať, že ja osobne by som si dnešný deň neužívala. Štatistiky nemajú srdce. Radan a Aťka sa evidentne nerozhodujú iba hlavou, ale aj srdcom. A preto si myslím, a dokonca verím tomu, že im dvom spoločný život vydrží dlho. Ak kvôli ničomu inému, tak preto, aby pokazili hlúpy národný priemer. a ženicha pana Radana Šafáríka. Jej svědkové jsou Martin Šafárík a Rebecca Hansman. Snoubenci projevili vůli, že spolu vstupují do manželství, že jim nejsou známy překážky, které by bránily uzavřít manželství, že navzájem znají svůj zdravotní stav a že zvážili uspořádání budoucích majetkových poměrů, svého bydlení,
a hmotné zajištění po uzavření manželství. Dohodli se